Benefitom racionálnej starostlivosti o voľne žijúcu zver je divina. Problém s jej odbytom začali riešiť v okrese Rimavská Sobota, kde prevádzkujú rozrábku zveriny, čo je v kontexte aktuálne premnožených stavov raticovej zvery v tomto regióne pozitívne. Tak na začiatku bola túžba alebo nápad začať pracovať so zverinou z našich lesov. A ten nápad sme pretavili do rozrábky. Dneska tá rozrábka funguje, cez ňu prechádza množstvo zveriny. Osobne si myslím, že treba privítať každú takúto investíciu hociakej spoločnosti, ktorá chce takto investovať. O to viacej, že to financujú z vlastných zdrojov a nie nejakých európskych. Za to im treba samozrejme poďakovať a myslím si, že aj v kontexte toho, že sme v situácii sa nachádzame, že máme pomerne veľmi silno premnoženú raticovú zver, čo spôsobuje poľnohospodárom na poliach veľké problémy. To, že dochádza tu k spracovaniu tej zveriny a potom následne umiestňovaniu na trh pre konečného spotrebiteľa, je, myslím si, že krok správnym smerom. Zoberte si, že len minimum toho využijeme, to, čo nám tých bio zverí beha po lesoch a po poliach, tak minimálne toho spracujeme u nás na Slovensku. Sme veľmi uvítali, že tu v Rimavskej Sobote vznikol spracovateľský závod, ktorý dokáže v regióne, kde sú vysoké stavy raticovej zvery, vykúpiť, dá sa povedať, všetku ulovenú zver a teda spracovať ju na slovenský trh. Buď závod príde so svojím zvozovým vozidlom a túto ulovenú zver od nich vykúpi, alebo prichádzajú priamo sem, kde je 24-hodinová služba počas sezóny a môžu tu teda ulovenú zver nechať v chladiaku na ďalšie spracovanie. Zverina príde k nám do prevádzky, skontrolujeme tieto vstupné dokumenty, samozrejme odvážime certifikovanou kalibrovanou váhou množstvo, potom následne ide do chladiarne pred odkožením. Veterinárny lekár spraví tú svoju obhliadku. To znamená, kusy v koži si prehliadnem, akom sú stave, vzhľadom na to, že ja som tiež poľovník, takže mám predstavu o tom, čo tie kusy asi absolvovali. Po stiahnutí z kože samozrejme dohliadam na to, aby stiahnutý kus bol v takom stave, aby proste na rozrábku išiel čistý. To znamená, všetky špinavé časti koža idú z neho dole a posledná doúprava už je v rukách mesiarov. Tunak sa kosti anatomicky vylupuje a upravuje. Po jednotlivých častiach sa krásne vylúpi. Čo sa týka pleca, sa vykostí, upraví. Roštenka, krk takisto vykostí a kuchynská úprava upraví. Kolegovia sú vyučení mesiari, títo sú už aj starší, takže skúsení, zruční, ale aj mladí chlapci, ktorí sa vyučia, prídu do zamestnania, takže zapadnú do kolektívu, snažíme sa im pomôcť, aby získali tú prax. Aj tu je ten príklad toho duálneho vzdelávania, že je to niečo správne, je to správny postup. A možno, že začať presviedčať aj tých rodičov, že tá práca aj toho mesiara, aj v tom poľnohospodárstve, v tom potravinárstve, už to nie je ako pred 30 rokmi. Sú to práce, ktoré sú kvality zaplatené a hlavne sú to úplne na inej úrovni. Táto naša potravina, tá zverina obsahuje množstvo minerálnych látok. Má viacej bielkovín, menej tukov a tým pádom, že má menej tukov, má aj menej cholesterolu, o čom sa veľmi málo rozpráva. Čiže z dietologického hľadiska je veľmi významná potravina, ktorá chýba na našom jedálnom lístku. Je tu taká skrytá ambícia naučiť Slovensko, naučiť ľudí jesť to, čo sa tu jedávalo kedysi. Však tie lesy sú plné zvery a to naše zistenie je v tom, že ľuďom to chutí, začínajú to znova objavovať, objavujú tie staré receptúry. Tak jednak to môže ovplyvniť aj zdravie občanov, určite budú zdravší, keď budú konzumovať našu divinu z našich polí a hôr. Tá premnožená raticová zver je a to vidíme 500-600 kusov stáda niekde na poliach, kde proste poľnohospodári si trhajú vlasy. Samozrejme, že to má aj efekt na to, že na jednej strane budem konzumovať viacej, tým pádom viem viacej redukovať, viem to umiestňovať na ten slovenský trh, nebudem to vyvážať, čiže toto bude mať určite pozitívny efekt na to. Pozitívny efekt má nielen produkcia takýchto kvalitných potravín, ale aj fakt, že sa zverina dostáva napríklad do školských zariadení. V ďalšom príbehu o slovenskej zverine z Taurisu vám predstavíme základnú školu v Štiavnických Baniach, kde už varia pre deti jedlá z danielieho mäsa. A to podľa receptov, ktoré pripravili v Taurise. Čo myslíte, chutí deťom zverina?